Kvile s Karlom Karetom je solový album Luciana Bezáka. Inšpiroval sa dielom talianského spisovateľa Karla Kareta, ktorý žil niekoľko rokov na Saharskej púšti. Zážitky a skúsenosti napísal v knihe Listy z púšte, ktorá sa stala bestsellerom. Album tvorí 10 skladieb meditatívneho charakteru, ktoré Lucian Bezák nahral sám s niekoľkými hudobníkmi. So svojou manželkou Mirkou Bezákovou, flauta, s našou kolegyňou Dagmar Bobulovou, hoboj, pánom Jurajom Tomkom, husle, skupinou Gihon, vokály a Bruno Oravec, zvuk. Žánrovo sa hudba pohybuje v oblasti meditatívneho popu a minimal music, s prvkami vážnej experimentálnej hudby. Dnes si vypočujeme dve časti. Pieseň Len jedno slovo, ku ktorej je natočený aj videoklip, a Zápas na ceste životom. Spolu s autorom hudby účinkujú magisterka Miriam Jurišová, doktorka, priečná flauta, Dagmar Bobulová, hoboj. Komu sa tento druh hudby viac zapáči, môžete si pozrieť stránku www.lucianbezak.com. Slovo zahrňa všetko.